Nie, ja som sa ešte nenavidel, lebo mňa že vraj priniesol bocian. Mhm. Takže priniesol aj môjho bračeka. Jasné. Ja som skôr, keď už hovoríme o tom géniovi, keď sa narodil môj mladší brat, keď sa narodil, tak väčšinou bol mladší však. Áno. Keď už si bola postupne ťa predbehol. Postupne ma predbehol. Ale ja som vtedy veľmi asi žiarlila na neho, pretože som si myslela, že on na Mariana, lebo on bol asi pre mňa vtedy takým tým možno, že tým géniom, lebo rodičia automaticky mali takú väčšiu pozornosť, i keď tým nechcem povedať, že nemali voči mne, nie. No ale k tomu chcem povedať jednu takú milú príhodu, prečo hovorím o tom Bocianovi. Môžem? Jasné, ja len upresním pre prípadne neznalých, že Ľubický brat je multitalentovaný Marian Čekovský, len aby sme boli v obraze. Nech sa páči, pozrite si. To je Marian? To skvelú súrodeneckú dvojicu. Toto nemôže byť Marian. Toto je Marian. Ktorý, tento? Áno, toto je Marian, táto hračka. Áno, toto som ja a toto je môj bráško. A ja, vtedy, keď sa narodil Marian, ja som ho volala odjakživa Múrko. Takže ho pozdravujem. Tie očička tam sú tie. No tie, ťa vie. A tiekla mu aj slina a vždy ja som mala takú povesť takej, že ho stále tak som si namerala tú ruku a vždycky som len tak preventívne, lebo mi išiel na nervy, keď mal tú slinu, tak som ho tak vždycky tak akože pohľavkovala. Ale hovorím o tom Bocianovi preto, lebo už som nechcela mať ďalšieho súrodenca a keďže ho tiež priniesol Bocian, tak moja mama mi vravela, že som že vraj zostrojila doma gumipušky. Pekne som ich postavila na parapetné dosky, takto. A ešte tá zlomyselnosť, že som tam dala zrniečka teda z ríže a z cukru. Nachystala som si tieto práky a čakala som, že keby náhodou prišiel ten Bocian, takže som ho takto odstrelila teda, aby už a som nemala. Neprišiel ani Bocian, ani žiadny iný vták? Nie, nie.